Prajem vám príjemný štvrtkový večer, milí priatelia, investori, partneri našej spoločnosti Skyward Community. Som veľmi rád, že konečne už tento štvrtok nadišiel, nakoľko viete, že predminulý týždeň som bol odcestovaný, čiže dlhšie sme sa nevideli. Čiže poďme na to, predtým ako začneme, by som vás požiadal o spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je potrebné niečo robiť so zvukom. Anton, OK. OK, všetko OK, tak hádam. Dokonca aj z Českej republiky mám spätnú väzbu, že je to OK. Poďme bod po bode, ako som vám písal v maili. Začneme s takým krátkým hodnotením konferencie. Dajte mi prosím vás do chatu plusko, kto bol na konferencii, ako ste sa tam cítil, aký dojem na vás urobila. Jedna plus bola. No, nebolo tam veľa ľudí. Zatiaľ, ako vidím v čate. No, možno bola super prednášky. No, samozrejme, ako tie postrehy, ako z každej takej väčšej akcie sú rôzne. Niekto je veľmi spokojný, dobre bolo. Niekto je menej spokojný, hop, niekto je vôbec nespokojný. To je, myslím si, že normálne. Ja zo svojej strany za ten krátky čas, aj s tým, že sa menil trošku aj program, aj účasť ľudí, dokonca účasť managementu na poslednú chvíľu, musela odrieknúť pani Irina Volková s manželom, s Vladislavom Volkovom. Nemohol sa dostaviť ani Jevgeni, nakoľko tomu sa ženil brat, tak musel byť na bratovej svadbe. Ale samozrejme Irina vystúpila online, mohli ste ju počuť. A pán Kudriašov prislúbil, že v blízkom čase urobí osobitný meeting cez možno Mirapolis alebo cez Zoom s partnermi, s expertami, top expertami. Takže pevne verím, že ten svoj sľub dodrží. Ako určite ste si všimli, že Slovensko sa stalo v posledných rokoch takým testujúcou krajinou, takým inkubátorom pre nové veci. Koniec koncov my sme začali tradíciu medzinárodných konferencií, ešte keď si pamätáte, v hoteli Bellevue. Táto už bola tretia alebo štvrtá a odštartujeme každý rok rad medzinárodných konferencií, čiže prakticky začíname ten rok u nás tu s touto konferenciou. Tento rok sme tak trošičku odskúšali taký nový formát medzinárodných konferencií, kde ten prvý deň bude stále taký školiací deň, respektíve ako Alex Suchodojev, člen vedenia našej spoločnosti, prezentoval, že bude nový typ školení, nový typ systému medzinárodných školení a medzinárodných konferencií. To znamená, že prvý deň bude taký veľký event, kde sa pozve speaker, rečník, napríklad Kiyosaki. Máme momentálne agentúru, ktorá s ktorou ideme podpísať takúto zmluvu na zabezpečenie takýchto rečníkov, motivátorov, ktorí samozrejme budú smerovať tú svoju motiváciu, svoju prednášku trošku v ponímaní nášho biznisu,
Čiže jeden deň bude takáto stále veľká akcia. Možno, že budú aj dvaja takíto speakery, prednášatelia, prednášajúci. A druhý deň bude už klasická konferencia, kde odznejú tie prezentácie, ktoré obyčajne zvyknú byť. Samozrejme, že nestále je všetko ideálne. Tento systém školení pripravujeme. A väčšina z vás vie, že už my sme v predstihu. Tá iniciatíva vyšla totiž od nás zo Slovenska, kde už sme zorganizovali ešte vlani prvé také školenie Instagramu, Facebooku. Len škoda, že proste bolo nejakým spôsobom odignorované a viacerí boli účastníci z Českej republiky a z Moravy ako zo Slovenska. Ale všetci tí, ktorí tam boli, vám potvrdia, že to stálo za to a viacerí z nich začali spoluprácu s pánom Vaškom. To bol aj dôvod, prečo sme ho pozvali tiež na sobotu, na prvý deň konferencie, aby odprezentoval možnosti, ktoré ponúka, nakoľko tento rok 2020 sa bude dnes znamení využívania elektronických masovo-komunikačných systémov na náš obchod. Vo všeobecnosti aj na iný druh obchodov. Bez takéto reklamy sa v blízkej budúcnosti nezaobídeme. Dokonca vyšiel nám tak ústretý, že ponúkol nám len 20% cenu školenia na Instagram. A verte mi, že ja už druhý mesiac, pomaly tretí mesiac, keď za chvíľu prejdeme do februára, každý týždeň pondelok mám s ním mentoring, učím sa veľmi dôležité veci, ktoré aj praktizujem a budem praktizovať do blízkej budúcnosti, nakoľko viem, že bez toho sa nezaobídem. Je to forma robenia biznisu, kde získavate studené kontakty. To bola naša iniciatíva, moja iniciatíva. Že teraz sa podarilo dohodnúť len 20% sumu a pokiaľ viem, to teraz jedna osoba si objednala tento kurz. Tak ako bolo tam jasne povedané, že počítame s ním aj na spoluprácu na firemnej úrovni a trošku som prekvapený, že nejak tá odozva z vašej strany nebola. Proste ja som urobil, čo som si myslel, že pre mňa bude osožné na tento rok. Je to na každom z vás. Samozrejme, my sme chceli aj tú spoločnosť Frank, s ktorou podpísala zmluvu moja firma, moja SROčka, Solaris Consulting. A zaplatil som svoje peniaze za celoslovenskú marketingovú akciu a nemalé peniaze, ktorá prospeje celému Slovensku. Ja som tam hovoril aj jeden z majiteľov spoločnosti hovoril o dvoch cieľoch tejto akcie celoslovenskej marketingovej. Očistenie internetu od nepravdivých, polopravdivých informácií a dostať proste pozitívne informácie na predné priečky na internete. No a druhý cieľ, priviesť nových ľudí. Prevčerom mi telefonoval majiteľ spoločnosti, hovorí, pán Solár, mali by ste si stiahnuť ľudí, ktorí prijavili záujem sa zúčastniť investícií. Bolo ich 67. Teraz si predstavte, že dva týždne ide reklama, pred dvoma týždňami pondelok práve. No už teraz je tretí týždeň, ale počítam, že týždeň, kým sa to testovalo len a tak, alebo onak, za nejakých 10 dní 67 vážnych záujemcov o investícii. A dneska som sa s nimi stretol v Bratislave, a vyšlo nám, že pokiaľ sa nakúpi ešte trošku viacej reklamačného priestoru na Facebooku a na Instagrame,
tak tie počty môžu byť ďaleko vyššie a do nejakých 3 mesiacov môže byť aj 1000 reálnych, serióznych záujemcov. Čiže koľko sa budú registrovať a investovať, to už je zase ďalší krok, naša práca, tých ľudí bude treba kontaktovať a tak ďalej. Už sme dneska začali kontaktovať tých ľudí, čiže samozrejme budeme mať porovnateľnú štatistiku a tak ďalej. Čiže to sú konkrétne aktivity, ktoré sa môžu aplikovať aj na hociktorú skupinu, ktorú trebárs experti, top experti, máte. Nikto nebráni v tom, aby proste ste sa fyzicky alebo proste dohodli, skupina zúčastnili na nejakom školení. Nemusí to byť v rámci našej spoločnosti. Mali ste možnosť túto šancu využiť v sobotu. Takým cenám sa na trhu nedostane, aká sa podarila mne dohovoriť s pánom Maškom. Čiže toto len na margo toho, že áno, bola tam ďalšia prezentácia o peniazoch, o blockchain a tak ďalej. Ja som prislúbil, že budeme s Marcelom, s pánom Halátom pokračovať ďalej. Osobne si myslím, že trošku tá prvá časť bola dlhá, ale práve preto, aby sme proste hĺbšie išli do tej problematiky blockchainu, tokenov, zabezpečených tokenov a tak ďalej, aké tokeny sa budú ďalej používať. Určite s pánom Halátom budeme mať ďalšiu diskusiu o tom. No a bola tam prezentácia o vedomej ceste. Proste každý si môžete urobiť. Bolo to, myslím si, že sprostredenie tej soboty, ktoré vyvrcholilo potom so slávnostnou večerou, s tombolou, s tancom a tak ďalej. Čiže kto sa chcel trošku odreagovať, zabaviť, mal na to príležitosť. Samozrejme, ten, kto prišiel za mnou osobne a tých ľudí nebolo málo, s každým som sa porozprával, nikomu sa nepodal, že nie. Na druhý deň, nedelu, boli proste klasické prezentácie, kde ja som predstavil ten rebranding, budem o tom dneska ešte hovoriť. Pán Maslov hovoril o tom, že prečo je práve teraz doba, prečo nadišla doba oddeliť investície a spôsob získavania investície od technológie. Nakoniec hovoril o tom aj pán Junický vo svojom videu. Dneska si to trošičku prejdeme, tu jeho reč. Potom pán Alex Suchodojev predstavil nový plán tréningov, školení. Ako som už spomínal, budeme sa zameriavať na iný systém, na iný štýl prezentovania sa, nakoľko veľa vecí sa zmenilo v poslednom krátkom čase, verice krátkom čase. O niektorých sme boli informovaní, o väčšinu týchto vecí sme informovaní dopredu neboli. A teraz získavame nejaké informácie, dohadujeme niektoré veci, lebo niečo sa vyhlásilo na začiatku roka a teraz v Rusku a prilahlých bývalých sovietských krajinách všetci odišli na dovolenky, lebo sú pravoslávni, boli Vianoce u nich 5. 6. januára. Pred týždňom prišli viac menej do roboty a my sme nevedeli skadiaľ fúpa. Že? To sa stáva. Tým nechcem ospravedlňovať to, čo sa stalo napríklad s tým výkupmi alebo obmenou tokenov, tomu sa tiež vrátim. Čiže druhý deň, ako na akurát sa ospravedlnila pani Ineta, lebo mala naozaj zdravotné problémy, vysoký krvný tlak a tak ďalej, že nevystúpila, ale podľa toho, čo bolo písané aj pozvánke, čo vás čaká, tak sa to bodky splnilo.
Tým trošku chcem tak odpovedať, keď som dostal mail, že sľubujú sa veci, ktoré sa potom neuskutočne neprednášajú na konferencii. To nie je pravda. A tak ako pán Junický povedal aj v tom svojom prejave, budem dnes o tom hovoriť, ja nie som showman. Aby som proste robil tie veci, ktoré niekedy možno by aj bolo potrebné robiť, ale nie som toho razenia. Čiže, ako môžete vidieť, ten program, ktorý bol sľubovaný, tak ten sa aj urobil. Samozrejme, každému, kto mi napísal mail, či už proste kritický, ktorých bolo možno dva, ale pozitívne maily na všetky odpoviem. Mimochodom, aj ja som sa pýtal, ako ľudia boli spokojní, aj mne hovorili, aj z Česka, pane Soláre, bylo to výtečný. Nehovoril som s každým. A preto nemôžem povedať len jednu stranu, čo si ja myslím, že ako konferencia bola v medziach normy, ale je potrebné za každým trošku v súvislostiach a niek spýtam sa dvoch, troch ľudí a potom povedať, že väčšina ľudí tak alebo tak. Čo sa týka odpovedí alebo otázok, ako som slúbil, pošlem odpovede mailom, nebudem to tu, nemám prečo rozoberať, aj keď v tom jednom maili bola kritika, beriem na seba, vysvetlím, odpoviem. Čo sa týka fotografovania týchto vecí, no nekričal som, len som povedal, že prosím vás, nefoďte, lebo už sme spomínali a keď sme sa my dozvedeli o rebrandingu, alebo potreby rebrandingu, tak sa vydali inštrukcie a ja som hovoril na webinári, že nemôžeme používať, nemôžeme manipulovať s tým názvom, ktorý bol, ani s tým emblémom, lebo je to už značka, že? Tak preto som aj obrátil, lebo nikdy sa nedá spoliehať na to, že by sa nejaké obrázky neboli objavili na internete a potom nechcel by som byť v koži toho človeka, ktorý by dostal upozornenie s platbou nejakých 5-6 tisíc eur od holdingu. Čiže kvôli tomu. Čo sa týka tých vecí ohľadne štatistiky, ja si osobne myslím a členovia vedenia so mnou súhlasia, že ja ako František Solár, ako expert alebo top expert spoločnosti alebo master spoločnosti, nepoviem nič, keď budem vedieť investície v Nigérii alebo vo Vietname. V dielčích alebo v celkových obrazoch o tých štatistikách občas sa hovorí, ale nie je v záujme spoločnosti, aby vychádzali čísla na vonok, lebo máme aj s tým skúsenosti. Takže k dispozícii má každý z nás štatistiku vo svojom office, na svojej stránke. Je tam osobná štatistika, ktorá je podľa mňa najdôležitejšia pre mňa. Na základe osobnej štatistiky viem si robiť plány, viem si vyhodnotiť svoju prácu a to je najdôležitejšie. Neviem, ako by ovplyvnilo moju prácu, keby som vedel, že v Nigérii koľko obratov sa robí. Alebo koľko je v Nigérii investorov, pokiaľ tam nemám vlastných. A to si môžem pozrieť na súhrnnej štatistike, kde mám celkovú štatistiku, kde mám štatistiku podľa krajiny. Ja viem teraz, že mám v 87 krajinách investorov, respektíve registrovaných ľudí. A viem aj podľa tejto tabulky, že aké investície. To je pre mňa dôležité. Viem, keď mám voľakomu zavolať do zahraničia, pokiaľ viem reč, podporiť ho a tak ďalej. Potom mám štruktúru, kde naozaj vidím partnerov, akých sú statusoch, koľko mám klientov v rôznych statusoch, na rôznych úrovniach a súhrnné informácie podľa úrovňa výšku investícií. Napríklad ja viem, že na 7. úrovni mám najväčšie investície, mám tam aj najvyšší počet zaregistrovaných
Potom mám o niečo menej na 6. úrovni a na 5. úrovni tiež zhruba rovnaké investície, množstvo investícií alebo výšku investície ako na 7. úrovni. Viem si robiť štatistiku. Kde, kto, my, ako robí. Takže už sa neoháňajme, prosím vás, o štatistikou. Nebudú zverejňované spoločnosti celkové štatistiky krajín. A nie je to vôbec ani potrebné. A podľa situácie na jednotlivých úrovniach ja si robím plán na každý mesiac a ja som hovoril ešte prednedávno, že mám nejakých 26 ľudí v prvej úrovni, teraz už mám nejaký 31 alebo 32. Čiže robím si pomaly aj registrácie, aj robím s tými ľuďmi. A teraz mi pribudne hodne práce s tou reklamnou alebo s tou marketingovou činnosťou, tam bude hodne, hodne nových ľudí, ktorí sa budú registrovať. Čiže samozrejme, že ja beriem aj kritiku, budem sa snažiť poučiť, ale jednu vec som stále odmietal, aj odmietnem aj tentokrát, že mi nezáleží na investoroch. Viete, ono, to, či niekomu záleží na investoroch, alebo nezáleží na investoroch, sa dá posúdiť aj od toho, že aký vzťah má s ľuďmi. Vo všeobecnosti ja mám s ľuďmi dobrý vzťah, aj keď samozrejme nemôžem mať dobrý vzťah so všetkým. A čo sa týka konkrétnych nápadov, tento rok sme organizovali niekoľko stretnutí s lídrami. Je potrebné tam hovoriť tie nápady. Veď ja som jeden členov vedenia. To keď poviete mne, to je to isté, ak by ste povedali inete alebo niekomu inému. A veru tých nápadov veľmi veľa v tomto roku nebolo. Takže ako robme si každý svoju prácu, robme si ju tak, ako podľa nás najlepšie vieme. A skúste trošku aj občas podporiť aj vedenie, lebo naozaj máme toho veľa, ako blesk z neba udrel na nás ten rebranding a nevedeli sme teraz, čo skôr máme urobiť, ako sa k tomu postaviť, čo sa to všetkého týka. Nikto nám to neobjasnil. My sme ešte do štvrtku, keď sme mali videokonferenciu s pani Nadeždou, ja som bol práve na letisku, kde som čakal Kristiána na Švechate, sme nevedeli, čoho, ako sa to týka. A keď som povedal pani Nadežde, že pevne verím, že nás neberiete ako takú nejakú tretiu neznámú firmu, lebo tam v tom dopise, pokiaľ ste to čítali, a keď som sa pýtal na konferencii, že koľký ste čítali ten dopis, ktorý od holdingu bol poslaný investorom, tak sa prihlásili možno 5-6. Z tých 80-90 ľudí, ktorí tam boli. My sme tiež tým boli prekvapení, lebo nikto nás predtým neinformoval. A pani Nadežda povedala, že a čo by sme si bez vás počali? Nie je to pravda, že niekto len teraz prvýkrát počul z úst niektorého člena vedenia, že si vážim investor. Ja si investorov stále vážim. Aj som si vážil. Takže ako ja som za to, aby sa kriticky hodnotilo, ale nie subjektívne, ale objektívne. Ďalšia vec, ktorú tu mám napísanú v poradí, je výmena výkup podielov. Áno, bola to veľká chyba holdingu, že koncom decembra alebo začiatkom januára oznámila možnosť výmeny podielov za tokeny, 550 tisíc podielov za tokeny, alebo proste možnosť odpredaja podielov osobám, ktoré majú viac ako 75 a viac rokov za 0,012 dolára, čiže za 12 centov. Vychádza to, pokiaľ by človek chcel odpredať, za tých 500 tisíc podielov dostane nejakých, ja neviem, 5500, 5600 dolárov.
ako som hovoril, týka sa to ľudí, ktorí majú 75 a viac. A bol vydaný termín do konca januára, 30 dní. Lenže keď toto oznámenie z holdingu vyšlo aj s popisom, že je potrebné zaregistrovať sa RSV a tak ďalej a tam potom si môžete tú výmenu urobiť, no nemôžete. Respektíve niektorým sa to podarilo urobiť, ale my sme samozrejme z holding odišli na dovolenky na 2 týždne. Z našej spoločnosti tiež všetci, doslova všetci členovia boli na dovolenkách a vrátili sa až dobre po 10., po 15. januári. Komunikovali sme aj tak medzi sebou, tam, kde bola možnosť internetu, aj sme komunikovali cez Skype s technikmi, no technici s tým nepohli. Dokonca nám jeden vedúci technik povedal, však investori sú v hlavnej spoločnosti, fondy nemajú žiadnych investorov, čiže na elementárnych veciach sme sa museli baviť a kým sme vysvetlili, že darmo sa človek aj zaregistruje do RSV, tak svoje podiely na tej stránke neuvidí. Respektíve si uvidí len tie podiely, ktoré voľa kedy kúpil cez RSV. Tak sme sa potom akože v úvodzovkách sťažovali Nadežde, že prečo to tak bolo urobené, ona tiež nechápala. Ona tiež myslela, že celý systém je nachystaný a nebol nachystaný. Tak sme sa dohodli na tom, za prvé, čo sa týka výkupu a výmeny podielov, že sa to technicky vyrieši. A keď to bude technicky vyriešené, a najlepšie by to bolo, aby to bolo možné z našej stránky, ešte zo Skyway Capital. A od toho dňa, keď to bude možné, tak sa nám dá na výkup. Tam bolo určených 30 dní. Čiže dá sa nových 30 dní, od toho dňa, keď to bude možné, to vám potom už oznámime. My máme pondelok stretnutie vedenia. A pre výmenu, tam výmena je ohraničená s 20 miliónmi tokenmi. Tiež výmena bude umožnená, my sme žiadali, aby to bola z našej stránky, dokonca pani Nadeždu sme pridali do toho chat, tu, kde sme komunikovali s tými technikmi, lebo s tými technikmi niekedy jednoducho sa nedá. A to sú záležitosti holdinga. Čiže my sme tiež ostali prekvapení a do dnešného dňa zatiaľ nemáme odpoveď. Takže ak my sme urobili nejakú chybu, tak sa za to ospravedlňujem. Po pondelku určite pôjde dopis s bližšími informáciami, s bližším upresnením, čo, ako, kedy. Nedostal sem ani ja, ani žena, ani príbuzní, kteří sú zaregistrovaní a zainvestovali. No, tam si treba všimnúť na výpise z registra, že aký tam máte firmu. Lebo to sa týka Euroasia Rail Skyway System Holdingu bez čísla. Že toho, ktorý bol prvý, Euroasia Rail Skyway System Holding bez čísla. A to máte na certifikáte a to máte aj na výpise, kde si to môžete pozrieť, že z toho holdingu alebo z fondu ste dostali podiely, keď ste zainvestovali. Čiže to k tým výkupom podielov, čiže nebude nikto uškodený alebo poškodený. Dá sa to do poriadku. My sme tiež jednak boli sklamaní, jednak sme sa divili, že akým spôsobom to takto urobili. No, čo sa týka rebrandingu, čiže čo to vlastne to slovo rebranding znamená, tu vidíte naše nové logo, ktoré je teraz ešte pod procesom registrácie, čiže Skyward Community. Chceli sme a vypýtali sme si povolenie od pána Junického, aby aspoň to označenie ostalo, aj keď nemôžeme už spojiť slovo Skyway dokopy.
tak sme dali návrh na Skyward Community, aby tie písmená S, dvojité V, C-čko ostalo. Dôležitá jedna vec, že by sme poslali návrh videí, obrázky, respektíve fotky, ktoré by sme chceli uverejňovať v našich prezentáciách a tak ďalej, lebo zabudol som si priniesť vodu alebo čaj. Vlastne tým rebrandingom, tým, čo to znamená vlastne to slovo rebranding, že je to zmena imidže spoločnosti alebo organizácie, čiže premenovanie spoločnosti a zviazané je samozrejme s tým aj zmena kabinetov, čiže už nemôžeme sa ani prihlasovať za chvíľu New Skyway Capital, ale budeme sa musieť prihlasovať cez iný link vo prehliadači. Nebudeme môcť používať naše stránky tak, ako sú v kabinete. Nebudeme môcť používať tie videá, ktoré sú pre nováčikov, alebo technické, technologické videá, ktoré, respektíve prezentácie, ktoré máme urobené, čiže všetko je potrebné prerobiť. Už náš ten technický tím na tom pracuje. No a samozrejme, to, čo bolo, prečo vlastne bolo nutné prikročiť zo strany holdingu, ak si pamätáte ešte v lani, unického spoločnosť za ostrudné technológie sa tiež premenovali na Unický String Technologies, CEO. Unický si musel patentovať niektoré veci, takisto proste zaregistrovať značku SV, tú, ktorú sme aj my používali, že Skyway. Tu môže používať len holding. A samozrejme aj s tým, že pribudli partneri do firmy a už sme v procese, vy ste koniec koncov počuli pána Junického v tom videu, že rok 2020 bude rokom, keď sa Sturnova technológia uvedie na svetový trh. Čiže sme v procese, v tom prípravnom procese uvedenia technológie na svetový trh, čiže otvoriť sa cez burzu, aby samozrejme aj iní mohli do systému investovať, ale už len cez burzu, na formou nákupu už akcií. Takže a v tomto čase je veľmi citlivé to, aké informácie sa podávajú v spoločnosti. Vieme, že v minulosti robili sme aj my chyby, samozrejme robili chyby ostatné platformy, respektíve fondy, finančné platformy. Všetko sa to nahrnulo stále k unickému. Prečo? Prečo bola tá informácia? V Taliansku sa zle podal výklad alebo prezentácia technológie projektu. Niečo objavili negatívne články. V Indii sa niečo urobilo a minister dopravy dostal negatívne články. V Indonézii sa zle niečo urobilo. Zase všetko sa to kumulovalo. U holdingu a pán Junický povedal, že tak už dosť. Musia sa prijať a musí sa prikročiť k tým veciam, ktoré zabezpečia, aby naozaj holding, a to Global Transport Investment, INC, Unický String Technologies, aby proste nemali nejaké dôsledky z toho, a ako aj tu je písané, že naozaj periodicky dostávali žiadosť objasnenie tých správ. Veľakrát ľuďom darmo poviete, nerobte to, neuverejňujte to a tak ďalej. Niekedy, aké by ste hrách chádzali, to hovorím aj na svoju, lebo to hovorím vo všeobecnosti a na všetky fondy, ktoré sú, lebo tých fondov, to, kde sú tri fondy. No a samozrejme aj tým, že bolo potrebné robiť registráciu, bolo potrebné robiť
patenty a tak ďalej, už nám ako spojitosti Skyway nie je povolené používať. Nielen nám, ale nikomu. Čiže a už to možné uverejňovať informácie o projektoch. A to video Pajonické hovorí, že áno, na projektoch sa robí, ale potichučky. Lebo z toho sme sa tiež poučili, že sme boli veľmi otvorení, informovali sme projekt Indii, projekt Indonézii, projekt tam a prišli konkurenti so všelijakými správami. Bolo, nehovorím, že po projektoch, ale projekty sú načas mrazené. Nebudeme to robiť, ani nežiadajte od nás nejaké vyššie informácie o projektoch. Nebudete tie informácie podávať ani holding a nebudeme tie informácie podávať ani my. My aj tak nemáme čo robiť do projektov. My to robíme, my zistujeme možnosti a robíme taký výskum, robíme predprojektovú prípravu. A keď je celá tá predprojektová príprava hotová aj s financovaním, aj s návratnosťou, aj s použitou technológiou a so všetkými, čo má byť, a potom s tou predprojektovou prípravou a s našimi návrhmi ideme za pánom Junickým a ten povie áno alebo nie. A samozrejme ani my tej predprojektovej príprave nemôžeme vystupovať ako Skyway Capital. Nakoľko, ako dobre viete, je tam u holdingu 11 registrovaných patentov, ktoré sú zabezpečené medzinárodnou ochranou. Sú to patenty Európskej únii, Euroazijskej hospodárskej únii, Spojených štátov amerických, Kanady a ďalších štátov. Takže kvôli tomu ten rebranding. No a samozrejme, že sú tu aj postihy za porušenie týchto pravidiel. Koniec koncov, kto chcete, tak napíšte mi do mailu, že si žiadate túto prezentáciu, lebo toto je doslovný preklad vlastne toho listu, ktorý holding poslal investorom a to bolo len v angličtine a v ruštine. Takže každý bude niesť svoju zodpovednosť, pokiaľ sa bude vyhýbať alebo porušovať tieto pravidlá, ktoré sú stanovené. Samozrejme, že my môžeme uverejňovať originálne články, originálne videá bez nejakých prídavkov, ktoré sa zverejňujú na YouTube, ktoré sa zverejňujú na stránke Junického alebo na stránke RSV. Len je napríklad písané, že nemôžeme zverejňovať nejaké také obrázky. Napríklad, keď som sa vyfotil s pánom Junickým na ekofestivale, tak mal by som požiadať tú osobu, či ho môžem niekde uverejniť. To je vo všeobecnosti. Ľudia bez nejakého požiadania zverejňujú fotky na rôznych elektronických, v rôznych elektronických mass media. To je základná slušnosť, aby som sa spýtal, že? Nemôžem ani pána Junického, ani pani Nadeždu Kosarevu, ani ďalšie osoby zapojené do realizácie projektov. Ale samozrejme, že každá palica má dve konce. My sa stále môžeme dohodnúť. Lebo aj pani Nadežda, ako generálna raditeľka Global Transport Investment, povedala, všetko je o dohode. My sme za to nie taká neznáma tretia strana, ktorá nemá nič spoločné s holdingom. Aj keď to možno tak vyznelo v jednej časti toho videa z úst pána Junického, ale on sa potom vynašiel a na konci, ja to potom odcitujem, čo povedal. Čiže môžeme my uverejňovať originálne veci, nesmieme poškodiť povesť skupiny spoločnosti oblasti podnikania a povesť autora technológie generálneho dizajnéra pána Junického. Je to veľmi nebezpečné v tejto dobe, lebo naozaj teraz sme, ako aj pán Junický povedal, jeden krok, už len čerešnička na torte nám chýba, aby sme sa otvorili svetu. A nesmieme to teraz pokaziť. Čiže nie reštrikcie, že solár na niekoho nakúčal, aby nefotil, lebo viem, že keby som nebol povedal, že nefoťte tie banery,
tak už o jeden deň, alebo za 15 minút sú na Facebooku. My sme už dostali 200 tisíc dolárov alebo 200 tisíc eur pokutu. Aj keď sme ešte toho štádiu rebrandingu. Samozrejme, že sme sa dohodli, že pošleme presné kroky, ktoré bude vedenie robiť, čo kedy urobí, čo kedy dokončí, kedy dokončíme prestavbu stránky, kedy dokončíme nové prezentácie, kedy dokončíme registráciu značky a tak ďalej. Všetko, keď presne opíšeme a v holdingu budú vidieť, že sa robí na tom, tak ako tá penalizácia nebude až taká. Advahanterov môžete robiť. To je oficiálny program od holdingu. Ale všetky ostatné veci, ktoré sa aj videá môžeme zverejňovať, aj texty môžeme zverejňovať, len musí tam byť tento link. Vidíte tam to C-čko, HTTPS. Uverejním video, tak dám pod video odkaz, že je z tejto originály z tejto stránky. Nemôžem tomu videu pridať komentár, alebo nemôžem nejak to video upraviť. Ale ako som hovoril, my čakáme tiež na odpoveď, lebo sme poslali naše návrhy z našej spoločnosti, že s ktorými fotkami chceme pracovať, s ktorými videami chceme pracovať, s akými textami chceme pracovať. Na základe toho potom zložíme nové prezentácie. Čiže je to normálne vo svete. Ako som hovoril, ešte raz zdôrazňujem, sme vo veľmi dôležitom aj citlivom období. Nesmieme urobiť chybu. Už sa nesmie stať, že Junickému nejaký veľký potenciálny partner bude vyčítať, že aha, ale tam čo? Aká bola správa uverejnená? Lebo buď niečo budujeme, alebo nie. V rámci tohto príspevku alebo tohto bloku, kým prejdem, trošku si prejdeme v rýchlosti tú reč alebo to video. 4. februára sa plánuje stretnutie s top expertami. Bude ešte odkomunikované. Bude odkomunikovaná hodina, myslím, že to bude cez Mirapolis. Ako som hovoril, pripravujú sa tie školiace programy, tréningové programy. Teraz ako našou úlohou, ako som hovoril, už úlohou channel managementu je v veľmi krátkom čase zabezpečiť, dotiahnuť dokončenie toho rebrandingu. My asi 5. 6. februára sa stretávame v Moskve v našej kancelárii Skyworld Community s Evgeniom Kudriašovom. Chceme kompletne proste prejsť všetky tieto veci. No a potom sa stretávame s pánom Junickým, keď bude v Minsku. A budeme hovoriť o zmluve na rok 2020. Prosím vás. Od začiatku, keď a ja som sa pripojil k tomuto projektu ešte v roku 2015, koncom roku 2015, a potom som si prečítal business plán, ktorý bol zostavený rok predtým, v roku 2014, tak nikde v business pláne sa nepísalo dokonca ani o Unibike, ani o Unikonte, ani o Univinde. A to božne o ekodomoch, to božne o vákuovom skle, to božne o humuse a to božne o iných veciach. A to božne o blockchain, že? A jednu vec poviem na začiatku, že už prestaňme sa odvolávať, čo povedal voľakedy Sergej. Čo sme možno zopakovali aj my. Sergej odišiel aj z tých dôvodov, že rozprával také veci, ktoré sa nepáčili Junické. Ale jednoznačne každý z nás je, ktorý to investoval, je investor do
dopravnej technológii. A že prišlo do toho dróny, prišli, alebo dron, alebo dróny, ekodrón, alebo začínali sme hovoriť o vákuovom skle a začínali sme hovoriť o humuse, veď tie informácie máme od holding. Ale to neznamená, že máme tu projekt dopravnej technológie a potom tu máme projekt ekodrón a projekt humus a projekt vákuové sklo a projekt líniové mesta. To nie je pravda. Že z čoho budeme dostávať dividendy? No uvidíme. Lebo a keď iné veci chcete nájsť na technickom webináre, ktoré, na technickom webináre, ktoré som robil, tak tam nájdete aj tú pasáž, keď som nieraz hovoril, že budeme jednať s holdingom o účasti v týchto veciach. Keď to budú projekty, keď sa z ekodomu stane projekt, keď sa postaví, ja neviem, 15-kilometrová trasa niekde a pod tú trasu sa naplánuje líniové mesto, ktoré bude pozostávať z ekodomov, ktoré budú budované aj z vákuových skiel a v záhradách týchto ekodomov bude humus alebo na streche. Všetko robíme preto, aby sme my toho boli účastníkmi. Takisto ako chceme, aby naša spoločnosť bola prioritným účastníkom v systéme tokenizácie spoločnosti. Ale prosím vás, neprirovnávajme tieto veci projektu. Projekt je dopravná technológia. String Transport Technology. Ešte ako to nie je vôbec žiadny projekt, ani humus nie je žiadny projekt, lebo humus je ešte len v laboratóriu. Ani vákuové sklo, že sa výskum urobil, ešte sa nevyrobil ani centimetr štvorcový na biznis. Že spoločnosť vyrobila dron, ktorý má pomáhať pri budovaní v zložitých podmienkach, v lesoch, v horách, ale dron nebude komercionalizovaný. Tak ako žiadna panika. A nie je, to, nie je tu, čo na vysvetľovanie viac. Jednoznačne sme spolumajiteľmi dopravnej technológie. Hovorili sme to od začiatku, hovorím to aj teraz. A pokiaľ sa nám dá možnosť, pokiaľ sa budeme vedieť dohodnúť s pánom Jurickým, že budeme môcť ísť alebo realizovať projekt ekodomu, alebo projekt humusu, alebo projekt vákuového skla, ja len budem rád. Ale proste nerobte z toho, nerobte z komára somára, alebo z komára slona. Lebo ešte pred rokom o vákuovom skle nepočul nikto. To sú veci, ktoré vznikli cez pochod, alebo počas pochodu, keď sa začal sa projektovať ekodom a povedalo sa, čo keby sa tam naprojektovalo nejaké také sklo, ktoré v lete chladí a v zime proste neprepúšťa chlad. Tak začal experimentovať a urobil sa patent na vákuové sklo. Na taký druh vákuového skla. Ale to neznamená, že je to projekt. To isté je s tým humusom. Veď ten humus ešte nikto nevyrába vo veľkom. To isté sú líniové mesta. Samozrejme, že v budúcnosti to môžu byť súčasťou budovania transportných systémov. Koniec koncov o tom hovorí Pejunsky, že my nie sme len dopravná firma, ale investície zatiaľ idú len do dopravy. My sme neinvestovali vývoj alebo na projektovanie ekodomu. My sme neinvestovali do skúmania vákuového skla. My sme neinvestovali do výskumu v laboratóriách na humus.
My sme neinvestovali do rybolovu, ktorý sa už verejne prezentuje alebo sa propaguje na stránkach, internetových stránkach v Bielorusku, že ľudia si tam môžu prísť zachytať ryby, povoziť sa a ubytovať sa v ekodome. Čiže trošku ako... Takže nič svetoborné sa nedeje a tak bola moja odpoveď na konferencii. Nie sme zatiaľ nikde, lebo to nie sú projekty. Keď to budú projekty, alebo v mobile, to auto elektrické pre invalidov. Proste 2 roky sa čakalo, kto sa ujme tej možnosti vyrábať takéto auto a dostať to na trh. Teraz sa našla firma, tak si ide budovať závod. A čo? Ale tak ako to... To už vôbec nebolo súčasťou ani Skywayu, lebo to, ten automobil dali dokopy pán Sinkievič a jeho tým. Keby som beháňal, tak by som povedal, že mimo pracovných hodinách. Takže ako je potrebné trošičku rozlišovať veci a čítať informácie. Viem, že veľakrát to nie je príjemné, že sú v angličtine alebo v ruštine, no ale Google Translator existuje. Čiže samozrejme, že my, je to naša zodpovednosť a my urobíme všetko preto, že keď sa začne niektorý z týchto projektov, lebo ešte ani jeden projekt, ako som hovoril, sa nezačal, ani ekodóm, ani humus, ani vákuové sklo, ani líniové mesta, nič. Tak keď sa začnú, tak budeme sa s tým zaoberať. A my to chceme už na tento rok do tej zmluvy zakotviť tieto veci. Lebo na jednej strane by to prinieslo samozrejme nám všetkým možnosť zúčastnenia sa týchto projektov. Na druhej strane vieme, že Holty na to nemá kapacitu. A my to vieme zabezpečiť. Čiže a budete určite informovaní, keď potom stretnutí s pánom Junickým. Aby som teraz len veľmi v rýchlosti, ja som tu ešte pripravené nejaké veci zo správ, ale to si môžete otvoriť kabinet a prečítať si o Inotranse, že bude 22. 25. septembra v tomto roku, že sa tam zúčastňujeme už tretíkrát, že sme tam mali Unibike a Unibus na prvom ročníku, oni sme tam mali U4362, Unibus, Uniliot. Na tento rok uvidíme, aká technológia tam príde. Ja si myslím, že tam bude Uniwind a ešte niektorých, z niektorých tých, možno, že tam privezú ten Unibus, ktorý je pre arabské krajiny, taký ten top VIP. Ja sa len chcem v rýchlosti dotknúť toho prejavu pána Junického. Mali ste to možnosť vypočuť to s titulkami. Ja len takto v rýchlosti prebehnem. A čo povedal pán Junický, dostupne povedal, že ja si myslím, pre objasnenie, prečo, na otázku, že prečo neboli dlhší čas nejaké čerstvé informácie z Holdingu, doslova povedal, že ja nie som showman, robiť treba. A Unický String Technology nie je nejaký rozhlasový kanál, ale je to inžinierská spoločnosť. A hovorí, že on nie je showman. Proste ako napriek tomu povedal, že rok 2020 bude rozhodujúcim rokom, nie určujúcim, ale rozhodujúcim, kde proste plánujeme vstúpiť na svetový dopravný trh s našou inovačnou dopravnou technológiou, presnejšie s komplexom technológií. Nechcem to... Veľmi zdôrazňovať to, že je ťažko sa porovnávať so Siemensom, respektíve s inými spoločnosťami, s Fordom. Ford vyrobil auta, Ford nevyrábal
nemusel cesty robiť, nemusel mosty robiť, nemusel križovatky riešiť, nemusel semafóry. To potom vyvinuli niekto iný, keď na to prišiel čas, ale my robíme nové odvetvie, nielen dopravný systém, čiže preto aj to rozširovanie kancelárií, že už je teraz tam 50 oddelení, konštrukčných oddelení, nie 50 kancelárií, 50 departmentov, kde pracujú už vyše 1000 inžinierov. Už vyše 1000 inžinierov. A hovorili aj o tom, že niekomu sa to zdá, že je to veľa, ale prirovnával to k Siemensu, kde pracuje nejakých 20 tisíc alebo 100 tisíc, 20 tisíc inžinierov a robia len proste dopravné systémy, dopravné vozidlá. A my robíme dopravné systémy. Vypočujte si to video, pokiaľ ste to nevideli, sú tam veľmi zaujímavé postrehy. My naviac musíme robiť aj automatický dopravný systém riadenia, križovatky, proste garáže, depa, všeličo iné. A v tom spočíva aj náš rozdielný prístup, ako hovoril. My vytvárame odvetvie, a to nielen dopravné, ale dopravno-infraštruktúrne odvetvie, ktoré sa dotýka všetkého, týka sa všetkých ľudí na planéte. Týka sa komunikácií, bezpečnosti, ekológie, energetiky a tak ďalej, spojov. A treba pochopiť, že je to veľmi zložitá úloha. A hovorí, že robíme úspešne, nakoľko sa máme čím pochváliť, že už máme 6 dopravných testovacích úsekov, 5 vybudovaných v Bielorusku, jeden testovací úsek v Spojených arabských emirátoch. Naprojektovali sa a vytvorili vo vlastnej výrobe 10 modelov kolejových vozidiel. Viac ako polovica z týchto vozidiel je už patentovaný, respektíve má certifikačný proces ukončený. Vytvorili sme intelektuálny systém riadenia, ktorý v súčasnosti testujeme, čo skoro prevedieme v akcii. Vytvorila sa vlastná výroba, ktorá sa v súčasnosti rozširuje a z takej jednorázovej sa rozširuje na skúsovej výroby, sa rozširuje na hromadnú výrobu malých sérií, a čo využívajú sa najmodernejšie stroje a technológie, kde nie je raritou, že jeden obrábací stroj dosahuje sumu až alebo hodnotu, alebo zaplatí za viac ako 500 tisíc US dolárov. Dostal povedať, že sme pripravení na vstup na svetový dopravný trh. Už stačí málo, je potrebné podpísať zmluvy na adresné projekty a dostať k ním financie. To je veľmi dôležité. A práve toto, čo považujem za najdôležitejšie, sa urobí v roku 2020. Pričom sa neurobí len jeden projekt a určite nie projekt iba v jednej krajine. A táto najzložitejšia práca sa robí v režime tichosti. Už nebudú hovoriť, preto ani my nemáme informácie. Ja viem, že vy nám veľakrát neveríte, ale keď sa stretneme napríklad v Šarži, tam keď, čo ja viem, už diskutujeme, taká nezáväzná diskusia, tak on nám tak na viac ako 15 projektov sa pracuje. Ale už nedostaneme z neho viacej, že kde a ako. Takže neberte nám to veľakrát za zlé, tak to je. Veď máme príliš veľa neprajníkov a nekalých konkurentov, ktorým sme skrížili cestu. Kvôli otvorenosti sme už na to viackrát doplatili. Nám narobili veľa problémov, čo sa týka projektov v mnohých krajinách a stálo nás to niekoľko rokov. Potom hovoril o Bielorusku, že proste on nechce odísť. Môžete tento webinár posielať mailom. Z Bieloruska on nechce odísť a napriek tomu, že nedostal proste tú zem, ktorá bola potrebná na vysokorýchlostnú dopravu, tých 21-kilometrovú
trasu, že Bielorusko je vytvorený mozog hlavnej svaly technológie Skyway, jej vedecká, inžinierská, výrobná a demonstračno-certifikačná zložka. Inžinierov je už viac ako 1000. V porovnaní s takým gigantom, ako je Siemens, sme ešte len pygmejovia. Tak sa doslova vyjadriť, že v podstate nás málo. Ale môžem s hrdosťou povedať, že sa za veľmi krátke obdobie sme od nuly vytvorili najsilnejšiu inžinierskú školu v Bielorusku. Len tak prechádzam veľmi rýchlo. Takýto tím nemá ani MAS, ten automobilový závod v Bielorusku, ani BEAS, to sú v závode sa vyrábajú sklápače s mocnosťou 100 tón, takže náš tím je zložitejší. Pochopil v zahraničí, že najdôležitejšie pre tých, ktorí rozhodujú o adresných projektoch a objednávkach, je ľudský potenciál, intelektuál, aktívum. To znamená, že bez kompetentného a vyškoleného tímu, ktorý je doplnený skúsenosťami, vzdelanými inžiniermi, špecialistami, by sa s nami ani nezačali rozprávať v zahraničí. Že nie je to dôležité, veľakrát nie je to o peniazoch, ale naozaj musia byť v firme takejto spoločnosti kvalitní ľudia, dobre pripravení so skúsenosťami. Nie je to ľahké zložiť takýto tím, aj napriek tomu, že za posledné roky okolo vyše 300 ľudí odišlo. Neadaptovali sa, proste urobili chyby, nechcelo sa im robiť, chceli vysoké platy a tak ďalej. Do dnešného dňa sa preinvestovalo v spoločnosti Unity String Technologies okolo 75 miliónov US dolárov. A to bolo z investícií nás. Čiže to je zvýšenie základného imania. Mnoho neprajníkov a si tú technológiu s investičnými fondmi, a to sú úplne iné štruktúry, nie naše. A to sa ešte spýtam. Ktoré priťahujú financie do technológie. Preto sa všetky chyby a narušenia zákona z ich strany, s ktorými ani ja, ani náš technický tím nemá nič spoločné, z hľadiska tohto, nie z hľadiska zabezpečenia fungovania, sa snažia prisúdiť mňa našim inžinierom. Potom hovorí, že mám vyše 50 konštrukčných kancelárií, konštrukčných divízií. Podľa môjho odhadu v 21. storočí má byť na planéte postavených najmenej 20 miliónov kilometrov strunových ciest. Zoberte si tento údaj, 20 miliónov kilometrov strunových ciest s našou technológiou. Koľko miliónov kusov unibajkov, unibusov, uniliotov a ďalšie naše technológie bude musieť byť zabezpečené. A ten čas sa začína v tomto roku, lebo v tomto roku začnú sa budovať prvé projekty. Toto je proste, toto si musí človek uvedomiť, ktorý verí projektu, ktorý je lojálny. Toto je budúcnosť. A nie je potrebné vysvetľovať iné, koľko matiek sa zakrútilo, koľko pilierov sa postavilo. To už sme na začiatku hovorili, lebo tedy iné nebolo. Tedy sme boli radosťou bez duše, keď sme prišli na prvý ekofestival, keď sme videli tých pár pilierov, ktoré tam boli postavené a do 3 metrov vybudovanú stanicu. Ale už tie časy prešli. Čiže dostali sme v Spojených arabských emirátoch 21 kilometrov a prakticky tam z Bieloruska neodišla konštruktná časť, projektanti, tieto ostanú, boli tam, sú tam a budú tam stále. Odišla iná časť, demonstračná, takzvaný showroom. V Spojených arabských emirátoch bude expo. A to bude zameraný celý technický svet. Tam šariak máme, nám vyčlenili 28 hektárov, kde sme postavili prvých 400 metrov. Teraz sa
teraz sa stavia pre a ten Unibus, ktorý je tam, teraz sa testuje v tých podmienkách, samozrejme, a čoskoro sa bude certifikovať. Môže byť otázka, že áno, tak tam je 400-metrová trasa, ako technoparky 800 metrov, tam sme dosiahali 102-103 km za hodinu v ekotechnoparku v Marinej Górke. A čiže na 400-metrovej trati v Šáriach nedosiahneme tu predpokladaných 150 km. Áno, povedal, a že my tam budujeme ešte dva testovacie úseky. Ide o územie technoparku Americkej univerzity v Šáriach, kde študuje asi 50 tisíc študentov. Na tej univerzite, tam v blízkosti, študuje 50 tisíc študentov, je tam potenciál pre rozvoj vedeckej myšlienky Skyway. Chceme tam vytvoriť vlastnú vysokú školu, univerzitu Skyway, kde budeme školiť špecialistov. A tam máme 3-kilometrový úsek. Priamo na území Americkej univerzity. Už sme postavili prvé tri piliere, a ešte dva úseky o dĺžke 2,5 km nás čakajú. Tam budú ťažké vozidlá a budú chodiť, budú sa testovať aj pre cestujúcich s kapacitou do 300 cestujúcich, ale aj nákladné unikary, v tomto prípade unikonty, pritom práve tých 2,5 km stačí na dosiahnutie rýchlosti 150 km za hodinu. Čiže už teraz tá trasa, ktorá sa staví, povedie na americkú univerzitu, ktorá bude mať celkovú dĺžku 3 km. A práve z tých 3 km, tá 2,5 km vzdialenosť tam stačí, aby sme dosiahli rýchlosť 150 km za hodinu. A potom sa postaví do EXPA. Čiže rýchlosť 500 km budeme testovať v inom emiráte, čiže nie tu v Šarži, kde máme už vyčlenené územie a potrebný úsek na dosiahnutie tejto rýchlosti. Tam je potrebných minimálne 25 km, z toho 10 km na rozbeh tej rýchlosti, potom 5 km, aby tá rýchlosť bola dodržaná, tých 500 km a 10 km na postupné brzdenie. Na hyperrýchla doprava, čiže Hyperloop, že podobný, doprava v predvákuovej trubici, potrebuje 30-kilometrovú trasu, nakoľko tam treba na rozbehnutie 10 km, potom 10 km, aby tá rýchlosť bola dodržaná na 10 km na brzdenie. Pardon, čiže len 30 km potrebujeme na rozbeh a 30 km na brzdenie. Ale tento úsek už tiež máme vydelený. Takže začali sme proces certifikácie a ukážeme v roku 2020 certifikované kolejové vozidlá, ktoré dosiahnu rýchlosť 150 km na území Americkej univerzity v Šáriach, čiže v tomto roku. Ja si myslím, že tieto všeobecné informácie o tom, kam smerujeme, sú o mnoho dôležitejšie ako každodenné informácie o tom, koľko pilierov sme postavili, koľko skrutiek a matiek sme zatiahli. Chcem povedať, že nie som showman, som inžinier, a Unity String Technology CEO nie je spravodajský portál, ale inžinierská spoločnosť. Berte to tak, ako to on povedal, ja len tlmočím. A naozaj sa tohto aj v poslednom čase holding drží. Že tých informácií nie je veľa, koniec koncov tu na úvode pán Unity hovoril, že vyše 200 dní bol na služobkách v minulom roku. Mám na pamäti všetky svoje sľuby, ktoré som dal a robím všetko preto a robím všetko to, čo závisí odo mňa, aby som
aby som splnil všetko to, čo som slúbil investorom. Nedaj Bože, aby som ich sklamal alebo oklamal. Ešte raz môžem potvrdiť, a je to moje pevné presvedčenie, my spolu, nie ja, my spolu, ale vy a celý náš ľudský potenciál, všetci naši investori, všetci tí, ktorí priťahujú financovanie projektu, budujeme najväčší biznis za celú históriu civilizácie. Čiže toľko to v krátkosti, taký výcud z toho videa. Treba si to možno 2-3 krát popočúvať, to video. Pán Šašek napísal si mail, OK. Takže naozaj nie je to nejaký úmysel, že by sme my náskva zatajovali informácie. Tých informácií už teraz v tomto finále bude stále menej a menej. Už potom skôr budú informácie, keď firma vyjde na burzu, čiže vyjde na svetový trh, ktorý už sa pretrhne v rece. Aj tam sa bude, tam sa bude, tam sa bude, tam sa bude môcť účastňovať, tam sa bude môcť účastňovať. Takže pokiaľ máte nejaké otázky, ešte dajte mi do chatu. Ja sem ešte napíšem moju mailovú adresu pre tých, ktorí by ste chceli tú prezentáciu o rebrandingu. Pošlite mi mail na túto mailovú adresu. Ja vám túto prezentáciu pošlem, aby ste sa s ňou mohli zoznámiť. Pokiaľ sú nejaké otázky, tak ich môžete písať do chatu. Áno, stránka svg.io. To je tá stránka, kde v peňaženke máte svoje tokeny, zatiaľ zmrazené. Vieme, že po 1. júli budeme s nimi môcť čiastočne už narábať a budúci rok od 1. júla už plne zamieňať za iné tokeny alebo a tak ďalej, už obchodovať s nimi. Ale čo je dôležité, všimnite si na tej stránke, ešte raz hovorím, svg.io, že tam je doplnený nová biela kniha. A tam sa prvýkrát píše o kvantovom počítači. A myslím si, že je tam tak lopatistickejšie vysvetlenie aj ten plán do budúcna, ktorý sa bude čo implementovať a tak ďalej. Čiže všimnite si na tej stránke, otvorte si tú stránku, dáte si do Google prekladača tú novú bielu knihu. Opakujem ešte raz, s2tvg.io. Tam máte aj tú peňaženku, to už viete, keď ste robili výmenu, ale pokiaľ tam ani nemáte svoje tokeny, tak tú stránku si môžete otvoriť a tú novú bielú knihu tam uvidíte. Ešte sa pozriem do chatu, myslím sa, nie sú otázky. Tak, potom mi neostáva nič iného, lebo sa s vami rozlúčiť, prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa budúci týždeň, vo štvrtok buď so mnou, alebo s Jožkom. Myslím, Jožko napísal, že on pôvodná stránka čoskoro končí, ako sa potom dostaneme k informáciám. Ako stránka nebude končiť, stránka takisto prejde rebranding a to bude za pochodu. Vytvorí sa beta verzia novej stránky, potom sa len preklikne. Čiže nemajte strach. Stránku budete mať za každým dispozícii, len naraz uvidíte, že už nefunguje Skyway Capital, ale funguje Skyway Community. Prosím poslať na mail. Napíšte mi, povedal som, tí, ktorí chcete túto prezentáciu, napíšte mi do mailu. Ja tu nebudem vypisovať si vaše mail, napíšte mi mailom. Áno, žiadam od vás, od teba prezentáciu o rebrandingu. Môžete webinár posílať dál. Áno. Webinár sa nahrával, takže na príslušných stránkach na YouTube, na Vimeu si to budete môcť pozrieť.